Škoda, že to nemá. Zhoríš pekle, padol celé, aha. Buzeranta zabiť, kurva! Buzeranta zabiť, kurva. Ty čo robíš tam? Ale dobre, dobre. Mám heal. Do prdela. Kde si ty, baran? Mám flash, mám flash. Poď, Romko. Joj, help me. Kde si to zbytočil? Kurva, trafkám. Počekajme. Jsem Mariko. Pomoc! Sing the song for a broken hearted. No silent prayer for the faith departed. Piči, ani ja si nemám. Kurva, piči bola jeben, kurva, koko. Piči, koko. Sa snažiť. Ino, dávaj tak do piči už, kurva. It's my life and it's now or never. I ain't gonna live forever. I just want to live while I'm alive. It's my life, my heart is like an open highway. No, ale utežený. Prečo si dal tak neskoro? Čakal som na V-čko, ma netrkaj, dobre? Počúvaj, na ty jebane piču, skurvene. Vôzno vyjebane. Holy shit, kurva, piči boha, jebem. To tiež to Marekovi nápady, kokot, to vieš? Aj krabi. No piči, je to... BOHA! Prečo mám 5% redakša? Bo si nezaslúžiš. Nie, počuaj, ale vážne. Vyber si mikrofón, Sejri ti. Kokot jebnutý. No a čo? Toho polibera radšej. Mám piči. Ty pičusko zaprdený. Tvoj mozog je Iron Divizia do predova. Naozaj, ja. Ja? Na ja. Maďar, jebnutý. Si prečo takto zavaril? Bolo to potrebné? Toxic, what the fuck? Ten mundo to je joke proste. Katko, lešnúť? Bom! Pozri, že to nejde, zomre! Koko, fero pojebaný! Triumf je vonom. Precision. Ty ani nevieš, ty pičovi na Hrochucka, tak čo sa ozýva, že to pičo? Veď ja ani sám nevieš, čo si tam naklikal, ty oslica pojebaná. Som šiel síkať, to bolo narýchlo. A tak to za to ti udrelo do hlavy, čak? Už to máš stiahnuté? Mhm. Ale nie, že ti to bude padať počas hry. Ty nepadneš na pest, ma neser. Si povedal? Ty kokot, ja potím krv z análu z tejto skurvenej hry prijebanej. Povedz mi, Romo, čo mám robiť za to zaka, čo mám dať prvé, druhé, ako mám maxovať, ako mám clearovať jungle. Ahoj. Ty pomôcť! Mačkám, čo robíš? Tvoja mater ťa malej zvýhodiť, si ťa zobral nejaký bezdomovec. Videl si, čo ten... Počkaj, zjem nejak jeho piči. To čo, what the fuck? Počkaj, sleduje to oné, Viktora Vytrtka. Oni nič netuší. Ty chodil to nie. A možno netušiť. Daj mi to pani, ačka, až prechádzam. Už odchádzam! Nie. Mala veľa života, že? Teda nie až tak. Ja bežím na pomoc! Mikrofón aktivuje. Dobre. Defenzívny manéver. Tam príde. Aj, ale prejsť toto. Prečo som retard? Prečo intíš?
Mal by som si trafiť vlky, nebo by som proti. Ani ja. No ani ja. Nie, porci, porci. Flank. Hej, vlčí. What the fuck? Zabíjam sa. Chlapci, máte 17 sekúnd, 16. Poďte potom k objektívom, keď to čo najviac to vyklíjujete a poďte do objektív. Ke objektív? Ou, pustiť. Tak to treba bazovať. Oh, let's go! Tak sa to páči. To už aj. To má niekoľvý fiasko, aha, tohto. Pekne si. Ja som niečo. Hej, fiaskaj si so mnou. Dneska ste boli diskovaní. No som mŕtvý. Zabica. Buta. Mohol som to skúsiť. Tých klíšok to tak robia. No. Pozri, ako nabiť im od vešky. Si to nabejtil na pána. Si nabejtil. Oh shit, dobre, že to dalo na mňa. No nie asi. Piče. Shit. Oh, holy shit. Eripensier. Mám skoro povracal. Čistí sa? Skoro povracal. Prečo by si to robil? Už som si išiel grgnúť a zrazu som si chcel, že tam ide niečo tekuté. A čo by sa nestalo, že si chceš grgnúť a grcneš si trochu takto prehodne? A poj, no, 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 tak. Môžeme zmeniť to. Tak ako keď sa trošku posereš aj blato na hrysku, ale tak... A dáš to naspäť, hej? Tlačiť z nuka prstom. Ja tu odjebe, kurde. To tak narveš. Čistý papagaj v Benení. Ne. Myslíš vedieť? Počúvaj, nerumázgaj mi tu. Ja môžem ísť do... Ďalšiu nepôjdem. Pôjdem iba jednu. Prečo by si to robil? Lebo nechcem. No dobre. Už sa ježučiť na maturitu? Mal by som, no. Povedz áno a oddrežem ti obe vajca. Ale prosím ťa, to je zbytečné. Počkaj, učiť sa maturitu alebo odrežať mi vajca? Lebo... Podľa toho... Obidve to je ešte dobré, no? Ani jednu nebudeš potrebovať. Ale to jedlo. Čo? Ty vieš, čo osie hniezdo jedlo? Ale... To nebola osie hniezdo v Anglicku a mimo. Ba? Ale hovno. Hej. Ak sa to volá kem po anglicky? Beehive. Business, nie? Alebo beehive, no. To vážne? Nie, to som si teraz vymyslel. V živote! Ty kokot! To necháte bejť. Ti natrpka! Je to soraka. No. Je to soraka, no. Ide na tú soraku teda. Nejdem, idem doma. Bacha, bacha, máš tam ukonga. Po tebe flashlight aj? Uh. Fuck. Ale tesne, tesne. Soraka, ja som to hovoril. Ona mu dala heal. Hero, mostníky a ple... Poď! Rozjeb ju! No? Pra! Let's go! Pra! Ty si BOK! Pomôž mi. Idem ken. Ještí! To bol tax! Prištám to! To bol tax! Let's go! To je dobre, teraz mu idem trošku jungle zobrať a bude pýtať. Utekaj! Ugaťky! Á, dobra, nebezem. A ďalší on je, áno? Zabijem ho ešte na kúru, ja som next level. Ty kokot, ja som taký boh za Nocturna. Kurva, ja som taký dobrý.
Ajajaj, ale to... Ja ťa musím nechať zomrieť, ale nemám nič. Lepšie. Ja mám všetko. Haló? Ja sa dobrcam. Ja idem buto hrať bomby.